Čaute, dobré ránko, ďalší deň. Akurát sa vydávam dneska na ostrov Koh Larn, alebo niečo také, takže idem akurát sem na, do prístavu, aby som si vzal ferry. A tu sú samé veľa speedboatov, ako je vidne. A tieto stoja 150 batov a zavezať ťa to na ten ostrov za 15 minút, ale ja idem ferinou a tá bude pôjde 40 minút, ale stojí len 30 batov, takže len euro. Inak by ma to stalo 5 euro. Že vraj by to mal byť pekný ostrov s peknými plážami a dobré na šnorchlovanie, tak troška sa tam pomotám. Dúfam, že listok sa dá kúpiť na lodi. Aspoň som tak o tom čítal. Ale... Kokos, aký mrakodrap, teda ako jaká budova zaujímavá. Len zás tu vidím tak, že asi to bude plné turistov. Toto je asi dosť blbá sezóna na príchod do Thajska, lebo je tu strašne veľa čínskych turistov a podobne, takže oni majú asi teraz, neviem, či nie je ten čínsky nový rok alebo niečo, takže možno majú dovolenky a išli všetci cestovať, alebo ja nevím. Opalovací krém nahodený, na tvári iba zatiaľ, tak hádam, nezhorím moc. Inak včera som nerobil som videa, ale bol som večer na masáži. Som vyskúšal masáž thajskú za nejakých 6 euro hodinka. A bolo to celkom fajn, no. Najprv som chcel ísť na olejovú masáž, ale nejak sme sa nedorozumeli, tak neviem, prečo mi spravila namiesto olejovej thajskú. Chcel som vyskúšať, aká to je olejová, ale tak, takže asi dám tomu šancu ešte voľa, ktorý večer pôjde vyskúšať aj olejovú. Ale bolo to fakt príjemné, no. Takže, no. Mal som predtým už thajskú masáž, ale táto bola troška odlišná. Ale dobrá, fakt dobrý relax. A... Ach, musel som troška poutekať, lebo už akurát, že odchádza. Tak idem rýchlo na to. Thanks. 2000 Prvýkrát vesta na mojom tele hádam. Ešte ľudia furt nastupujú. Sú svoje záchody, ktoré je dobre. Sme tu na ostrove. Ešte takéto dedinky sú tu, alebo čo to je? Si dá pristáť na dvoch stranách ostrova, na jednej sú také pekné pláže, ale asi to vidím tak, že teraz sme na tej druhej práve strane. Takže dúfam, že to nebude ďaleko peši alebo niečo. Tak, som tu. Na ostrove. A idem nájsť nejakú mapu alebo niečo, podľa čoho sa budem riadiť, keďže tu nemám mobil a GPS-ku. Domčeky na vode sú tu. Každý mi to na každom kroku ponúka skúter na prenájom. Takže tu asi treba pobehať na skútri. 200 buck. Fúha, to asi rozmýšľam, že aj možno zeberem. Ale nemám tu vodičák, to dúfam, že nevadí. Nemám tu vôbec žiadny oný doklad. S tým som nerátal.
Nerátal som, že to bude takéto veľké. Neviem, čo spravím teda. Spíši sa motať, tá je to bude asi katastrofa. Ja nemám vôbec navigáciu ani nič. No to bude sranda. Z tohto iso máve. Nakoniec ani na žiadnu pláž nedojdem. Ale idem za ľuďma, tak neviem kam idú oni. Vyzerajú, že sú nabalení na pláž. Títo oni Aziati. Súdim sa, lebo tu ide okolo auto. Za 200 bakov by bolo pohodičke povíť asi. Ten druhá vec je to, že vlastne ja nemám tu ten vodičák. Nemám žiadny doklad, ani len občiansky. Som išiel, že idem šnorchlovať, tak som zebral čo najmenej veci a nerátal som so žiadnymi onými výdavkami. Tak tu je mapa, paráda. Idem nakoniec na Tian Beach. Tak dorazil som. Akú to plas som hovoril, už aj neviem, teraz no, tak pozriem. Takýmto oným teraz som došiel taxíčkom a idem teda hentým smerom pozrieť, že vraj, toto som si zapamätal z domu z internetu, že by to malo byť pekné miesto na šnorchlovanie, takže uvidím, ale ďalšia vec, ktorá je, že nemám okuliare na šnorchlovanie. Takže budem musieť kúpiť. A nemám šajmu, koľko to bude stáť. To je druhá vec, je horšia, že ja som prišiel fakt len s 500 batmi. To som si myslel, že bude stačiť, no. Takže už mám len tých 500. A ešte teraz 30 naspäť, 40 ide na lístok na oné. 30, 60, no mám nejaké 400 na mínenie, ale budem tu pod vodu mám, ale keď budem tu náhodou jesť alebo niečo, tak budem potrebovať. A treba si nehať peniaze ešte aj na taxík domov, keď vystúpim z lode, tak musel dať takýto pikniček pod stromom. Takže neviem, či za 100 batov nájdem okuliare na šnorchlovanie. Nestihnem tu pozrieť všetko, no musím si, možno si ešte vyberiem jedno miesto a pôjdem potom tam, aby som to mal aspoň dve miesta pozrené, nie len na jednom byť zakotvený. No dobre, som tu a idem to popozerať. Dá určite prenajať aj túto lehátko. A taký luxus ja nechcem dovoliť. Za mňa to je blbosť, takže určite na tom chcem ušetriť na takéto blbosti. Takže je to pekný útek od rušnej papáje. A určite je to krajšia pláž ako Pattaya Beach. To bezpodmienečne. Ja sprostý, ešte som si ani uterák nedoniesol z domu. To je to som úplne zabudol, že aspoň sadnúť si na uterák. Prdele tam. No nič. Skúsim si nás niekde možno miesto v tieni, pri niekom odložím veci a budem sedieť na piesku. Jak taký nomád.
Sú tu aj reštiky, sú tu aj bary, všetko možné, aj čičky všelijakého veku. Som dosť ďaleko. Poďte Aziaty. Sledujú asi tu sú oné fotečky. Poďte a modelky. Ale hen tam nejakí ľudia sú vzadu a možno šnorchľujú, ako vidím. Takže možno tam je to pekné na šnorchľovanie. Ale je mi to predplatné, keď nemám ten šnorchel. Akurát tu si idem požičať šnorchel. Hovoril mi za 200, 5 eur, ale, alebo 6. Ja hovorím, že na pol hodinu potrebujem iba. Tak dúfam, že mi to dá zola snejšie. Tak ideme na to. Voda je fajnová. Troška kamene. Ale je fajn. A hľadám aj 28-29 stupňov. Celkom slušné. A jen tam šnorchľujú, tak som zvedavý, čo to tam bude. Že vraj tu je aj nejaký Nemo ostrov, kde sú také rybičky Nemo. Ale tam stojí lístok, neviem či až 50 eur. A to kvôli tomu. Podľa mňa toho Nema sa dá zbadať všade inde. Ja som to sami zdá, že predtým som ho videl na onom pri Pukete. Takže keby náhodou tam dám šnorchľovanie, tak uvidím tam. A hen tam nejaká loďka spravená z toho reštika. Dobre, furt som po kolená. Ako to vyzerá? Šnorkoval som asi 20 minút a to nestojí vôbec ani za to. Absolútne, však tam nič nebolo. Pár veľkých ježkov, pár rybičiek, také klasické, čo vidíš. Človek skoro všade pri mori. Za tých 200 batov sa to vôbec neoplatilo mi požičať. Však za to 200 batov som mal včera masáž hodinovú, kde som si aspoň užil a relaxoval som, ale... A z tohto som nemal nič, no. No dobre. Idem vrátiť šnorchel. Možno mi vrátiť, ja som 50 batov ešte, keď mu to vrátim do pol hodinky, uvidím. A keď nie, tak... Hoď smola. Teraz mám slaný face a nemám tu ani kvapky do očí, lebo však ja som po operácii, tak... Ani okuláre. Nepripravený dneska úplne. Ešte je tu veľa Rusov na tejto dovolenke. To... Aj včera som ich videl, aj dneska, teda počul, videl. Možno aj Ukrajinci, ale podľa mňa sú to Rusi asi. Hlavne, že sú vo vojne, ty kokos. Hlavne si toto užívajú pri mori. Jak keby nič. No dobre. Idem sa asi posunúť niekam ďalej. Som tu bol dvakrát vo vode. A idem pozrieť troška, budem tam ďalej na začiatok, alebo... Alebo... Idem ešte hentade pozrieť asi. Na hentú stranu. Vidím, že tam sa nejaká čičinka hojdá, tak si pozriem. Tak celkom lacné sa sem dostali náš. Každý deň sa vozím tými skútrami. To je 1,50 cca. Ten ťa dovede všade, to je pohodičke cena.
Tuto bolo 30, to je euro, čo ma zobralo z oného sféry. Sféry sem. A... celkom pohode, no, ceny. A toto vyzerá pekne. Sa nech niekto hojdá. Dobrý, čo sa tu ešte konáva. Takého zaujímavého. Jo, tu je aká hojdačka. No a počkaj, tu sú dve lode. Som si nevšimol. Fúha. Sklo, plasty, všetko. No tak toto, keď dojde nejaká búrka a toto všetko zmete do mora, to oni to spalujú, ty kokos. Toto. Čo to všetko je? Wow. Spálený bordel. Spotkať sa na tom fóne, v takom. Da, na tom fóne, da. Nejaká chatka. No, to boli zase Rusky. Hovorím, toto je ostrov, ja neviem, s Rusmi. Akože nie, že by mi to vadilo, ale len hovorím, že strašne veľa ich tu je. V Bangkoku som za 4 dní minul, som mal vybrať tých 5000 batov a minul som nejakých 3000. Alebo nie, mal som 6000 a minul som 3000. A do Pattaje som odchádzal s týmito 3000. A akurát, neviem, dneska už mi dochádzajú tie peniaze a to som tu teda pondelok, útorok, streda. Čo je dneska? Streda alebo štvrtek? Streda. Takže za 3 dní som minul skôr jak za to, čo v Bangkoku, ale ešte aj skorej, takže je to tu o niečo možno drahšie, no keďže som to minul, keby som to minul zajtra, tak poviem, že to som minul cca ako v Bangkoku. No dobre, no jeden deň mi tam bude chýbať, no. Ale zase dobre, troška tu asi aj tu mám viacej atrakcií, každý deň chodím na pivko, to 3-4 pivka každý deň padnú. A každý deň som aj na výlete, takže chcem si to užívať čo najviac. Budem sedieť doma, čo z toho budem mať. Asiatečka s plávacím kolesom, jak ináč. Pokiaľ tu chce niekto ostať celý deň, tak je to pohodička. Aj tu rovno pri baroch sú bary. To boli naši vzdialení susedia. To je fajnový tieň. Idem asi na tú druhú pozrieť. No, že napríklad na Krabi, keď pôjdem, tak tam budem mať, sa mi zdá, že mám ubytko pri pláži, takže tam by to mohlo byť skôr takto uskutočniteľné.
Okej. S Bohom pláž. Fúr neviem, jak sa volala. TM Beach, alebo niečo také. Slečni sa tu fotia. Na akú Mariu by som sa mal dojsť skôr skútrom za 200 batov, keď za 30 batov chodí a hentá autíčka. Človek, oni už ponúkajú hneď na začiatku, ak vyjde z feriny a nevieš ani čo je ďalej. A na ďalej potom zistíš, že je úplne jednoduchá možnosť hentá ona, hentá autobusík a je to vybavené. Čas netreba byť zbrklý, ale treba si to tu najprv porozliadnúť sa a potom objednávať. Hen tam predávajú šnorchel, do väčšiny nepredávajú rovno za 200 batov, jak som si ja požičal. Už tu čakajú ľudia a idem sa opýtať, že ktoré je na nudobí. Nebola to niekde mapa. Tak idem asi zase tam, kde mi ma doniesla ferry. Bo tu by som musel asi dlho čakať na to, aby som išiel na tú pláž, kam chcem ísť a stále by ma to 300 asi batov. Čo neviem prečo, ale to nechodí, asi to je moc ďaleko, neviem. Tak neviem, či ma bere na tú pláž, kam som chcel ísť po hodine a koľko mi bude účtovať, tak som zvedavý. Thank you. Bye. OK. Takže zaúčtoval mi len 40, super. Zistiť, kde to som, či to ozaj je ten Nuel Beach, alebo Nusa Beach, neviem, jak to volá. Kutec! Haf, haf! Dobre, hajzle sú tu keby niečo, dobre vedieť. Aj tu majú masáž. Hore nejaká disco. Party. To vyzerá divoko. Kokos. Len tam dlhé. Tuto krátke. No nič, vezmem to asi najprv takéto. Čo tu je? Pravda, že jedlo. Pripojil som sa čínskému zájazdu. Cenovo tu je aké? Neviem. Aha. Ja. 100 batov, 3 eurá, zaplatíš za jedno sedenie a dostaneš vodu zadarmo, teda v cene za jednu vodu. Sami im tam je. A idem sa tam pozrieť. Ďakujem.
dneska pár dní. Nevidím Belocha. Tu nezapadám, idem preč. Oni tu aj jedia, neviem či to tu je vlaky súkromný oni alebo čo. Nevadí, len chcel som to pozrieť, že ako to vyzerá. Videl som. A majú tu čapované pivko. Čo je trampy. Som tu zatiaľ ešte nebol v takom podniku, kde by čapovali. Dobre, pozrieme ďalej. Tieto veľné sa mi ľúbá veci ináč. Takéto thajské košele alebo také ľahké. A to fajnovo takéto oné načty. Výdielka grilované. Mŕte dlhá pláž. Mŕte. Ale nie som si fakt istý, či som na tom Nuele, alebo či ma nedoneslo niekde inde. Nevidím tu vôbec žiadny názov, že by som bol na Nuele. Ako je mi to úplne jedno, že na ktorej pláži budem, tu ich je, keď je ich tu 10, tak ja stihnem pozrieť len 100, dve, možno by som stihol pozrieť 3, ale tak budem utekať z jednej na druhú, kašľať na to. Tak ja som mohol vystúpiť aj tam, kde som bol, kde som prišiel, a on ma zebral na to druhé nástupište, že aj odtiaľ to môžem ísť, však je mi to jedno teoreticky, ale sa chcel som vidieť ešte za Nuel Beach a nie. No dobre, nevadí. Neste sa mi ešte ísť naspak. Pol tretej. Ale odtiaľ to teoreticky ide ferina. O, pekné. Wow. Tam hore je tiež nejaký kostolík. Jeden, druhý. Takéto mladé baby tu jazdia na skútroch. Mohla ma hodiť, keď sa už tak usmievala. Tento, jak bolo ruské stredisko, tak toto je asi indické stredisko. To je Preváha Indov, strašne veľa ich tu je. To neviem, aká hudba tam hrá na pláži, však tam oni tam ešte hádam aj party si nerobia náhodou. Ale to som zistil, že vlastne posledná ferina asi odchádza o 5, takže mám len 2 hodiny. Pozriem na pláži. Futbalový tým, alebo čo? Ty kokos, toto je inak prepojené. Tak oproti hentej predošlej pláži, tak tu je hlava na hlave. What the fuck? Samý im. Tu chalám fotí onu babu a a druhý inciu fotí. Modeling. No neviem, no. Tak tu do vody asi nepôjdem, však tu by som si nenehal ani veci asi vonku len tak. Neviem, idem ešte možno hen tam ku koncu ďalej pozrieť a tu ale, on tá je pekná.
keby chcem takúto divočinu, tak to som mohol osloviť aj v Pattaji, podľa mňa. Keď sa tam Pattaji, to nie je také divoké vo vode, ale... Ale to nie je ani také pekné, ako tu. Mierim nakoniec. Asi to rovno aj zabalím odtiaľto. Strašne mi je horúco. Strašne mi je horúco a neviem, či mám hen tam skočiť do vody, ale cítim, že asi aj horím. Toto vyzerá pekne. Stromček. Pláže. Vlastne tu sú takéto unimo bunky, ubytovania. Si vie človek prenajať. Á, ktoríte. No a som na konci. Dlhá, dlhá pláž turistov. Môžem ísť naspäť. Dobre, toľko teda k tomu asi, k dnešnému videoblogu. A idem na tú ferinu a týmto na dneska končí. Už i tak som natočil asi dosť videí, ale aspoň voľačo, no. Jak to tu funguje, prebieha. Tak čaute pri ďalšom blogu.